Rozhľadňa Nová Bystrica sa nachádza na Smrekovke, čo je kopec na rázcestí ciest do Skanzenu, a do časti Rycerová, teda smerom pod Rycierovú horu. Je postavená z pozinkovanej oceľovej konštrukcie, pričom staticky zabezpečuje celú konštrukciu gravitačná pätka, ktorá je celá zakrytá v zemi. Pätka váži okolo 200 tón. Táto rozhľadňa sa stavala zhruba 5 mesiacov, čo bolo zapríčinené najmä poveternostnými podmienkami. Výška samotnej rozhľadne je 25 metrov a ponúka krásny kruhový výhľad. V pozadí vidíte Malú Fatru, Rycierovu horu, Kysucké Beskydy, Oravské Beskydy a pri dobrej viditeľnosti môžete vidieť aj Západné Tatry.